Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. História českej zbrojovky siaha do roku 1919, keď bola založená Jihočeská zbrojovka. Spoločnosť sa zaoberala výrobou ručných zbraní najmä pre armádu. V roku 1922 bola spoločnosť prevedená na akciovú spoločnosť a názov sa zmenil na Česká zbrojovka v Praze. Od roku 1929 sa začala výroba bicyklov a čoskoro bol vyvinutý bicykel s pomocným motorom. V roku 1930 spoločnosť zaregistrovala ochrannú známku ČZ a pokračovala výrobou prvého motocykla ČZ76 Cactus. V predvojnovom období sa vyrábalo široké spektrum úspešných typov motocyklov v rôznych triedách objemu, ktoré vyvrcholili v motocykli o objeme 500 cm3, zvláštnej série pre Vatikánsku gardu. Počas druhej svetovej vojny továreň prešla na výrobu pechotných zbraní. Po vojne rozšírila výrobu reťazí a výroba zbraní sa presunula do Brna a Uherského Brodu. Výroba motocyklov sa opäť začala v roku 1946. Do roku 1953 sa vyrábali dvojtaktné motocykle s objemom 125 a 150 cm3 prakticky v nezmenenej palete predvojnových typov A, B, T a C. V roku 1955 bola založená spoločnosť České závody motocyklové, čo bolo spojené s nástupom výroby malých kývačiek ČZ a Java ČZ, ktorých dizajn pochádzal z Týnca nad Sázavou. Dizajn skútrov ČZ 501 ČZ z roku 1957 sa stal ikonickým v celej východnej Európe. V roku 1960 sa motocykle opäť začali vyrábať pod značkou ČZ a dvojtaktné terénne stroje oslávili v 60. rokoch niekoľko úspechov majstrovstvá sveta a 6 dňovej. V 90. rokoch bola výroba motocyklov zaradená do spoločného podniku s talianskou spoločnosťou Cagiva. Tento nie veľmi šťastný krok viedol k zániku výroby strakonických motoriek po 70 rokoch. Firma naďalej pokračuje vo výrobe reťazí, súčiastok automobilov a vysokozdvižných vozíkov Desta. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.